Rozhovor je kľúčový k pochopeniu toho, ako pracoval a pracuje starý finančný systém, ale aj toho, ako bude pracovať nový svetlý finančný systém. Je to zároveň výzva pre celé ľudstvo a návod pre každého človeka žijúceho na tejto zemi, čo má robiť, aby sme sa oslobodili od parazitického systému, ktorý dosiahol vrchol v poslednom storočí. Odpovede na otázky ako prečo už štáty nemajú peniaze, prečo sa zakladajú družstvá, prečo sa začalo na Slovensku, ako je to so Sovietským zväzom a gozaktami, ako skončil starý trastový parazitický systém, informácie o rádoch. Tento exkluzívny rozhovor pre Zlatú éru a výzvu celému ľudstvu prinášame v plnom znení. Jeho veličenstvo Alexander Nikolajevič Paramonov. Keď som prevzal dedičstvo, keď som prevzal všetky práva na vlastníctvo, riadenie a spravovanie svetového finančného systému prostredníctvom White Spiritual Boy, prostredníctvom rádu hospitalierov a prostredníctvom Božej prozreteľnosti, ešte som v sebe choval nádej, že tento jestvujúci fiatný parazitický systém, tak povediac, vstúpi na správnu cestu. Bankári, banky a tak ďalej. No neskôr, keď som s nimi nejaký čas popracoval, pochopil som, že nikto z nich nedodržiaval literu zákona. Že všetci sedia len na kriminálnych pojmoch, ktoré v tomto systéme rozšírili Rothschildovci, respektíve Iluminati. Pochopil som, že všetky riadiace pozície tejto jednotnej siete obsadili ich ľudia. Tento systém nepracuje pre človeka, je zločinecký a realizuje len plány týchto, tak povediac, šialených nepriateľov ľudstva. Sú to dogmy. Dogmy, ktoré vedú ľudstvo k záhube. Neexistujúce dogmy. Skrátka, pochopil som, že keby som mal zastavovať ich činnosť, trvalo by mi to roky. Loviť ich, zisťovať, čo chcú ukradnúť, čo chcú vykonať a tak ďalej. Vtedy Božia prozreteľnosť spustila proces úplného zastavenia kriminálnej činnosti tohto systému s cieľom zabrániť ich plánu realizácie Tretej svetovej jadrovej vojny, aby nezničili ľudstvo. Pretože všetky scenáre vedú k tomuto ich cieľu. Motorom, respektíve nástrojom na realizáciu tohto všetkého, tým, že všetko postavili na peniazoch, kapitalizmus, temná chazaria, nástroj v ich rukách je len jeden. To sú tieto platobné prostriedky, ktoré oni nazývajú peniazmi. Chcem počiarknúť, že v konečnom dôsledku slovo dengi, peniaze, je podľa medzinárodných a finančných noriem definované ako pokladničná poukážka. Banky nemajú právo vydávať peniaze. Banky sú zúčtovacie inštitúcie, ktoré obsluhujú produkt, ktorý sa volá platobný prostriedok. Peniaze transformované na platobné prostriedky, ak hovoríme o fiatnom systéme. Právo vyrábať peniaze má len pokladnica spoločenstva, krajiny štátu, akéhokoľvek suverénneho spoločenstva vrátane družstva. Celý starý finančný systém, celý ten parazitický model je takisto postavený na družstevnom základe. Napríklad Washington štátu Kolumbia, celý finančný systém Ameriky je družstvo Rockefellerovcov. Finančný systém Veľkej Británie je družstvo Rothschildovcov. Švajčiarsko je tiež družstvo. Celé Švajčiarsko je krajina, pretože má teritorium, územie a obyvateľstvo. Je to tiež družstvo, kantonálne právo. Celý platobný systém, SWIFT systém v Bruseli je družstvo. To je celý finančný systém, je postavený na družstvách. Takže podstata je v tom, že bolo treba vypnúť, odobrať zlodejom nástroj, ktorý oni smerujú proti ľudstvu.
No a M1 na základe Božej prozreteľnosti prijal rozhodnutie odobrať všetky finančné aktíva, všetkým bankám tohto fiatného finančného systému. Nakoľko sa stal prakticky jednotným zločineckým mechanizmom proti národu. Vo všeobecnosti systém by nemal byť zložitý. Prišiel som na to, čo všetko spôsobili, je to nezmysel, zložitý. Všetko zložité je z lži. A vychádzajúc z toho, na čo treba robiť systém zložitejším. Zložitým to urobili preto, aby tomu ľudia nerozumeli. Aby bolo možné podvádzať, kradnúť, spreneverovať a smerovať tak, aby ľudia ničomu nerozumeli. To sa nesmie robiť. Systém musí byť jednoduchý. U Boha je všetko geniálne a jednoduché. Zrozumiteľné, nádejné, chránené, spravodlivé a svetlé. Systém má ľudstvu slúžiť a nie byť nasmerovaný proti človeku. Dokonca, aby ani neexistovala taká možnosť, aby bol systém taký, aby neumožňoval takúto možnosť. Nikomu. Ani teraz, ani v budúcnosti. Preto bolo prijaté rozhodnutie vyprázdniť tento súčasný finančný bankový pokladničný systém. Ja na základe svojich právomocí, ktoré mi boli dané zhora, som im všetko odobral. M1 im všetko odobrala. K dnešnému dňu je celý ich systém prázdny. Všetky štáty sveta sú v krachu. To nie sú štáty, to sú pseudoštáty, korporácie. Nepozorovane pred ľuďmi zmenili štáty na súkromné spoločnosti, korporácie. Ľudia si to ani nevšimli. Nikto z ľudí sa ich ani nepýtal. Nikto neorganizoval referendum. Nikto im o tom nepovedal a nevnúcoval im to. Postupne jednoducho medzinárodní banditi a teroristi v osobe iluminátov, Rothschildovcov, Rockefellerovcov, Morganovcov, Baruchovcov, Warburgovcov, Oppenheimerovcov, Eisenhowerovcov, Romanovcov. Je to 13 rodín. Oni potichúčky ovládli moc, majú k dispozícii hlavný nástroj od Fedu, ktorý im takisto nepatrí, ale oni ho riadili. Fed takisto patrí M1. Oni začali vykonávať tento zločin voči ľudstvu. Ľudí sa nikto na nič nepýtal. Ľudia mohli zabudnúť na slobodu, na všetko. Oni im odobrali ich ozajstnú nezávislosť. Suverénny štát, krajinu. Urobili si tam svoje súkromné spoločnosti, v ktorých sú ľudia vedení ako súvahové a podsúvahové aktívum. Keď sú ľudia pre nich tovarom, likvidným a nelikvidným. Kde oni rozhodujú, čo s týmto tovarom robiť. Rozumiete? To je zločin proti Bohu. I vychádzajúc z tohto, sú všetky tieto korporácie v súčasnosti v krachu. Systém to je všeobecný, tak povediac všeobecný IT servis. V súčasnosti ho nie je možné podviesť. Nič tam nemôžu zakresliť, vsunúť. Iný systém nemajú a ani nebudú mať. Vôbec. Ani tento ani nebudovali. Budovali to cudzými rukami. Preto sú v súčasnosti štáty v kráchu. Všetky bankové korporácie, systémové banky, aj systém centrálny bank. Všetci sú v krachu. Systémové banky to sú bankové korporácie, ktoré mali viac kapitálu ako mali štáty a neboli podriadené centrálnym bankám. Mali špeciálne predpisy fungovania. Znovu ľuďom o tom nehovorili, ľudia o tom nevedeli. Sú to CBC Bank, Barclays Bank, HSBC, veľké banky, Deutsche Bank a tak ďalej. Bank of America, BNP Paribas, systémové banky. Sú banky, ktoré sú v systéme centrálnych bank. To je Rothschildovský systém. Takisto súkromný systém. Všetky oni sú takisto v krachu. Nemajú odkiaľ vziať peniaze. Nemajú odkiaľ vziať aktíva. Nemajú nič. Je to beznádejný a prázdny systém. Navyše, samotné tajné vedenie Fedu sa dostalo do situácie, keď im M1 zablokovala účty. Oni vykonali hackerskú kriminálnu operáciu v samotnom systéme. Systém pozostáva akoby z dvoch častí. Prvá časť je starodávna umelá inteligencia, starodávny počítač, ktorý je starší než táto civilizácia, a druhá časť je nadstavba prvej časti, kde oni
naprogramovali IT programy, systémy FRS, Fed a tak ďalej. No urobili chybu, ktorá sa nedá napraviť. Nebude nejako opravená, to je nemožné. Nahrali do systému hackerské kódy, čím narušili bezpečnostnú zónu súvahy a mimo súvahy. Pretože účty majú zablokované, oni sa rozhodli jednoducho zadať tieto čísla na počítači, aby to rozhodili do bank. Ale dostali sa do takej situácie, že starodávny počítač zistil systémovú hrozbu a označil celý tento fiatný systém ako toxický, infikovaný, pokazený systém, ktorého bezpečnostná zóna bola narušená. Výsledkom je, že ju vymazáva. On ju zablokoval a vymazáva ju, odstraňuje ju. Ona nebude fungovať. Všetky tieto technológie, ktoré sa teraz nachádzajú vo finančnom systéme, všetky tieto high technológie sú kryté podľa práva. To je, ak im M1 dala KSAU, to sú tie energie, ktoré umelá inteligencia určila ako živé, správne energie, ktoré sú spravodlivé, ktoré dávajú energiu samotnej umelej inteligencii a ľuďom pre ich prácu. Vtedy tento systém začína fungovať, ale oni to už nemajú, ani to mať nebudú. Vo Vatikáne sa to nazýva požehnanie a niekde inde sa to nazýva aj inak. Práve takto fungujú energie. Vo svete boli 3 posvetné emisné matrice. Jedna emisná matrica bola vo Švajčiarsku, druhá bola v Amerike a tretia sa nachádzala u strážcov v Ázii, u mojich strážcov. Obe emisné matrice, americká aj švajčiarska, sú deaktivované. To znamená, že nemajú možnosť emitovať. Žiadne peniaze. Vôbec nemajú. Žiadna technológia, ani blockchain, ani žiadne IT technológie, platobné technológie nebudú schopné fungovať v tomto priestore. V našom priestore fungovať budú len správne peniaze, naplnené tvorivou energiou zlatého rézu. To sú peniaze tvorenia. Znovu opakujem, hovorím, peniaze môže vytvárať len pokladnica suverénneho spoločenstva. To je len pokladňa suverénneho spoločenstva. Ako napríklad, aby sme chápali, americká mena, to nie sú peniaze. Dolár nie sú peniaze. Euro tiež nie sú peniaze. To je mena. Je to nové slovo, nový názov, currency a platobný prostriedok, ktorý sa emituje, vydáva na báze fiat peňazí. A čo také sú teda fiat peniaze? Fiatné peniaze sú pokladničné dlhopisy americkej pokladne. Sú prázdne, sú naplnené všelijakými sľubmi, dlhmi a rôznymi nezmyslami. Čiže, ako to my chápeme, na to, aby sa vyrobili tieto platobné prostriedky, vydávali sa dlhopisy. Tieto dlhopisy sa predávali, obchodovali vo svete, ako by mali krytie a zároveň sa na báze týchto dlhopisov dodatočne emitovalo. Takže, čo urobil Fed? Aký zločin spáchali? Vec sa má tak, že fiat systém je založený na Jamajskej dohode, kde je uvedený pojem dôvera. Dôvera sú obchodné indexy, ktoré mali americké dlhopisy. Vytvorili systém umelej podpory obchodných indexov. Akým spôsobom? Tieto americké iluminátske rodiny pozakladali v rôznych štátoch korporácie na báze družstevného práva, podielnického práva, medzinárodného práva. Aby tieto korporácie nebolo možné kontrolovať, vykonávať v nich audity bez ich súhlasu. To je podľa zákona. Tieto korporácie neboli navonok prepojené s Fedom, ale keď bolo potrebné zaobchodovať dlhopisy, tajné vedenie Fedu poskytovalo týmto korporáciám prístup vykrádať hotovostné fondy z hlavných kumulatívnych účtov White Spiritual Boy a aj z podúčtov White Spiritual Boy. Накопительных счетов White Spiritual Boy и субсчетов White Spiritual Boy, kam na základe zmluvy o svetovom finančnom systéme putovali peniaze za používanie aktív mojej rodiny. Keď sa tu tieto peniaze hromadili, kódy držal Fed a páchajúc zločin dával možnosť týmto korporáciám krádnuť odtiaľto peniaze na to, aby oni za tieto peniaze nakupovali americké štátne dlhopisy.
Vychádza, že ukradnutými peniazmi nakupujúc u seba samých dlhopisy a zároveň celému svetu hovoria: vidíte, akou dôverou disponujú dlhopisy, mysliac tým US doláre. Keď im zrušili tieto možnosti, všetkých podvodné hry sa skončili. K dnešnému dňu môžeme zabudnúť na washingtonský okres štátu Kolumbia, ktorý je už finančný cintorín. Môžeme zabudnúť na London City, ktorý je už takisto finančný cintorín. Môžeme zabudnúť na Wall Street, ktorý je tiež finančný cintorín. Môžeme zabudnúť na Švajčiarsku, ktoré sa tiež postavilo proti ľudstvu a je taktiež finančným cintorínom. Vatikán, Vatikánska banka. Dnes som dostal správu, že pápež vydal príkaz všetkým náboženským organizáciám previesť peniaze do Vatikánskej banky. Inštitút pre náboženské diela, Inštitút viery, ktorý sa nazýva Vatikánska banka. Prečo? Pretože aj to už je finančný cintorín. Nemajú peniaze. A dnešnému dňu celý fiatný systém je už iba finančný cintorín. Začína odumierať. Preto, vychádzajúc z toho všetkého, čo je urobené na ich zastavenie, oni nijako nechceli prestať. Ja som ich roky presviečal. Ja som im dohováral. Písal som im listy, vysvetľoval som im, aby prešli na kon tvorenia. Aby sa obrátili tvárou k Bohu, k ľudstvu, aby začali konať svetlé veci. Nie je to možné, pretože oni nie sú živí ľudia, sú to bioroboty, v ktorých sú programy a žiaľ programy deštruktívne, nasmerované na zničenie sveta a ľudstva. Preto ich bolo potrebné vypnúť. Odobrať im tvorivé energie, ktoré oni pokrivili a postavili fiatný finančný systém. Dnes M1 oznámil celému svetu začiatok programu Úsvit, Sunrise. Tento program sa plní veľmi ľahko. V každom štáte na svete sa môžu obyčajní ľudia zísť a založiť družstvo. My im poskytneme úplne všetky potrebné formuláre a dokumenty. Založia družstvo, ktoré nie je právnym subjektom tohto štátu. Ľubovoľný registračný orgán, ktorý sa v danom pseudoštáte nachádza, je jednoducho notár svedok, ktorý osvedčuje, že medzinárodné spoločenstvo bolo založené. Chápete, čo je podstata? Potom je potrebné chápať, že podľa rímskeho práva ľubovoľné spoločenstvo, dokonca aj založené na základe medzinárodných noriem, suverénne, je povinné oznámiť toto založenie. Hotovo. Týmto potvrdí svoj štatút, tým, že to oznámilo, tak ako sa teraz prehlasujú živí ľudia. My poskytneme všetky komplety dokumentov potrebných na registráciu družstva. Návrh oznámenia, ktorý treba poslať všetkým úradom vo svojom štáte, pseudoštáte, ako aj medzinárodným úradom. Dáme všetky inštrukcie k tomu, ako to treba urobiť. Robí sa to ľahko. Zaregistrovanie družstva v štátoch nepresahuje 100 €. Preto to je všetko, čo je potrebné urobiť iba raz. Ostatná práca je vykonaná samotnými ľuďmi v kancelárii. Registruje sa pokladňa, čiže registruje sa družstvo, založí sa v ňom pokladňa. V tomto takisto poskytneme všetky dokumenty a potom poskytneme zmluvu o zväze. Zväz družstiev Svetlej Veľkej Rusy. Rus je posvetné, sakrálne meno Zeme. Po podpísaní zmluvy o zväze nám pošlu žiadosť. Koľko zlatých naozajstných peňazí potrebujú? Pokladničných poukážok pripísaných na ich peňažný účet v M1. Pretože na základe zväzovej zmluvy sa im otvára účet v M1. Podajú žiadosť. 50 miliard, 100 miliard, trilión, 5 triliónov, 10 triliónov. Podľa toho, aký je to štát, aké je jeho územie, koľko má obyvateľov, koľko peňazí je potrebných na to, aby sa tam realizovali svetlé programy, projekty na to, aby boli ľuďom prinavrátené možnosti ich energií do ich života, do ich svetlých, tvorivých životov. Oni požiadajú Medzinárodné spotrebné družstvo Svetlá Veľká Rus a M1 o túto sumu. Následne na to sa vydáva príkaz na emitovanie. V súlade so všetkými medzinárodnými normami M1 vykoná emisiu peňazí, to je pokladničných poukážok naplnených zlatom, v súlade s Basel 3 a rezolúciami M1. Potom sa tomuto družstvu otvára účet. Na tento účet sa pripisujú tieto fondy.
Predtým miestne družstvo pôjde do fiatnej banky, fiat systému a otvorí si tam účet, aby bolo premostenie do starého systému, kým sú naň naviazané trhy a všetko ostatné, ale to nebude nadlho. Takže následne po pripísaní prostriedkov posielame oznámenie o otvorení účtu na základe zväzovej zmluvy. Posielame oznámenie list, informačný list, že mu bola vytvorená emisia v súlade so všetkými medzinárodnými normami a peniaze mu pripisujeme na účet, v čom my vystavíme medzinárodný pokladničný výpis Treasury Statement. Tento Treasury Statement už prichádza do družstevnej pokladne tohto nového nezávislého družstva, ktoré vstúpilo do suverénneho zväzu. Je započítaný do súvahy u seba doma, v tejto korporácii, ktorá sa volá štát. Týmto ju zachránia pred krachom. Jedná sa o to, že súvaha tzv. Štátu, nebudem sa opakovať, že je to korporácia, je konsolidovaná súvaha všetkých zaregistrovaných organizácií zaregistrovaných v danom štáte, ktoré majú vedené súvahy na ministerstve financií daného štátu. Týmto rastie súvaha štátu, avšak držiteľom tejto súvahy je toto suverénne družstvo na základe suverénnej zväzovej zmluvy. Tým sa začínajú stavať mosty medzi súčasnou, niekde to môže byť národná vláda, aj keď neviem, kde je taká, kde je nasadená vláda tohto deštruktívneho systému iluminátov. A tu sa začínajú rozhovory, rokovania. Ale to je už druhý krok, ktorý tu nebudem rozoberať. Takže ako náhle sa toto stane, nasleduje ešte jeden dokument. My, M1, Svetlá Veľká Rus, posiela všetky dokumenty a všetky vzory návrhov na registráciu vo vnútri samotného družstva. Na registráciu banky. Inde registrovať. To je poskytneme kópiu, vzor stanov Medzinárodnej banky. Poskytneme protokoly, ktoré bude treba podpísať, úplne celú dokumentáciu. Poskytneme, nakoľko všetky peniaze do týchto družstiev pôjdu zo Svetlej Veľkej Rusy ako podielové vklady, poskytnuté na rozvoj tohto ľuďmi novozaloženého zväzového družstva v danom štáte. Poskytneme aj náš príkaz, aby z našich podielových vkladov bolo 100 miliárd zlatých peňazí pripísaných ako základný kapitál záložnej družstevnej banky. Keď budú skompletizované všetky dokumenty, sami si u seba zaregistrujú túto banku a my následne poskytneme vzor listu, ktorý je potrebné napísať hlavnej, novej celosvetovej banke a hlavnému regulátorovi Svetového bankového systému a hlavnej historickej banke, Suverénnej banke Radu hospitalierov. Napíšu svoju žiadosť na adresu Suverénnej banky Radu hospitalierov o poskytnutie licencie na medzinárodnú bankovú činnosť pre novovzniknutú družstevnú banku. Vtedy suverén a rád hospitalierov, je hlavný suverén, vydáva banka hospitalierov tejto banke licenciu, povolenie a vydá jej aj bankovú dohodu o Svetovom bankovom systéme. Ďalší krok, ktorý sa robí, je, že Svetlá Veľká Rus v rámci suverénneho zväzu poskytuje svojim družstvám, spojencom, ich pokladňam automatický pokladničný systém. Programový softvér, ktorý automaticky otvára účty podielnikom, aby mohli robiť prevody medzi sebou a tak ďalej. Celý tento pokladničný systém je prepojený len s M1. Každá pokladňa všetkých týchto družstiev v rôznych štátoch sveta pracuje priamo s M1. Takisto aj banka hospitalierov vydáva tejto záložnej družstevnej banke programové zabezpečenie, bankový softvér. S celým platobným systémom, s otvorením účtov, vedením súvahy a tak ďalej. Výsledkom je, že banky začínajú spolupracovať medzi sebou. Tento model vyzerá ako nový suverénny finančný systém, naplnený v súlade so všetkými medzinárodnými normami Basel III, KSAU, zlatom. Sú to družstva.
Je rozdiel medzi družstvami, ktoré zostali pod kontrolou iluminátov. Tie, ktoré som spomínal. Americkým systémom, britským systémom, švajčiarskym systémom a našimi družstvami. Ich družstva sú prázdne a zadlžené. K dnešnému dňu dlhujú M1 viac ako 20 kvadriliónov dolárov. Porozmýšľajte, ako to všetko riadili vo svojom dlhovom systéme. Existuje nový systém Sunrise Usvit, ktorý je celý naplnený zlatom, XAO, ktorý je naplnený energiami. Súčasné peniaze sú zabezpečené kryté a pracujú pre blaho národa. Prítomnosť takéhoto družstva v danom štáte, v ktorom družstvo drží a riadi súvahu štátu, dáva štátu peniaze. Takéto družstvo bude kontrolovať to, aby v štáte nebola genocída, aby moc v štáte bola v rukách národa, aby štát naplňal kón tvorenia na zemi. To je hlavný kón. Hoci ktorý štát, hoci ktorá spoločnosť, dokonca hoci ktoré družstvo, ktoré vyjde mimo kónu tvorenia, bude blokované. Takýto systém je pripravený. Preto som ti o ňom v krátkosti povedal. Je tu suverénny svetový medzinárodný pokladničný systém a suverénny svetový bankový systém. Model je veľmi jednoduchý. Všetky družstva sú základom, fundamentom. Suverénny fundament, svaj. Vo svete, ktorý tu je, sú to piliere. Na týchto pilieroch je založený nový systém, ktorý je naplnený svetlými, tvorivými energiami slúžiacimi ľudstvu. Architektúrou tohto systému je zväzová zmluva. Vychádza to tak, že v novom systéme RAM1 je M1 hlavným regulátorom celého finančného systému. Hlavným regulátorom bankového systému je suverénna banka Radu hospitalierov. Všetky aktíva, všetky účty, všetko zlato, ktoré bolo odobrané celému fiatnému bankovému systému, ktorého sa kriminálnym spôsobom zmocnila banda iluminátov, všetky tieto účty sú prevedené do suverénnej banky Radu hospitalierov. Sú tam umiestnené. M1 je ich vlastníkom, ktorý umiestnil všetky tieto bohatstvá do suverénnej banky Radu hospitalierov. Suverénna banka Radu hospitalierov je novou svetovou bankou a je zároveň hlavným regulátorom svetového bankového systému. Teraz sa musíme zorganizovať všetci, tak ako my tu na Slovensku. Správne hovorím? Správne hovoríš, Ivan. U vás na Slovensku je to podielové družstvo ROD. ROD je najvyšší tvorca. To je ten najvyšší. ROD robí tento krok ako prvý. Všetko je tak, ako má byť. On ukazuje ostatným, kam treba ísť a čo treba robiť. Vedľa je vždy Ra, svetla veľká Rus, celá zem. Mať Suraj zem. To sú vedické texty, starodávne texty, ktoré majú stovky tisíc rokov, milióny rokov. Tam je všade napísané Suraj zem. Cez deň Svaroga to je Suraj zem, v noci Svaroga to je Rus. Teraz je vytvorený nový názov a nová bytosť, ktorá zjednocuje úplne všetkých do jedného nebeského systému. Je to razumom upravliaемая súšnosť, riadená bytosť Rus, kde sú zjednotení všetci razumní. Preto želám všetkým, aby sa stali razumnými a vošli do nebeského systému. Je to nový suverénny systém, ktorého regulátorom je sama spoločnosť. S centrom kontroly kónu tvorenia, centrom kontroly samej spoločnosti, aby do nej zase neprenikali zostávajúce nedobité parazity, aby nekrivili nebeský správny systém. Centrom je M1 Ra, Ra M1. Všetky dohody, zmluvy v systéme sú anulované. Trojstranná dohoda, trusty, aj všetko ostatné je anulované. Všetko je deaktivované. Nemá to už žiadnu právnu oporu. Pánom o tvorcu novej éry, ja som vládcom všetkého, čo tu je. Všetko som zrušil. Všetko je zastavené, odvolané. Pretože trusty, to je vlastne dôvera.
K čomu ich táto dôvera priviedla, keď začali robiť tieto trusty? Založili a cez strážcov zobrali od tvorcu Ra aktíva, energie a nazvali to dôvera. Čo urobili? Urobili peniaze lživé, falošné peniaze, o ktorých tiež povedali, že je to dôvera. Poďme sa teraz pozrieť na históriu fondov, ľubovoľných fondov. To nie sú peniaze, ale platobné prostriedky, meny, ľubovoľné meny. Čím sú oni dnes? Krv. Čo táto krv prináša? Krv v organizme spoločnosti. Čo prináša? Za ne sa kupujú úradníci, za ne sa vykonávajú všetky kriminálne plány. Je to spôsob platby. Tento spôsob platby je absolútne nerozumný, bezmyšlienkovitý. Kde je tam dôvera? Povedz. Takúto dôveru očakával tvorca Ra a stojaci nad ním rod, najvyšší od svojich vykonávateľov. Samozrejme, že nie. Všetky tie trusty, všetky tie systémy, ktoré boli založené na temnú stranu, nevedomú stranu. Niesli bolesť, utrpenie, ničenie, vraždy, genocídu. Niesli lož, krivdu, podvádzali ľudí. Vyvíjali systémy zotročovania ľudskej spoločnosti. Človek nevedel, kým je. Koľko môže žiť? Prečo je narodený? Aká je jeho cesta? Kým sa má stať? Čo je povinný vykonať na zemi? Odkiaľ prišiel a kam má ísť? O všetkom klamali. Všetko, čo je dnes dané, je vytvorené nie až tak dávno. Je to vytvorené počas niekoľkých storočí. Všetko je to zakorenené v ľudskej spoločnosti ako krivý obraz. Človek už zabudol, kým je. Kto sú jeho rodičia? Zabudol na svoju moc, zabudol na svoju silu, na svoju neúnavnú energiu, na svoj tvorivý potenciál. Čo urobili z človeka? Do akého väzenia ho posadili? Väzenie mu nasadili do hlavy, do jeho vedomia. Tam trpí. Pretože všetko je to lož, krivda. A on sa nemôže zotaviť a vrátiť sa, ak sa mu teraz neukáže cesta. Preto sa na zemi prebudzajú silní ľudia s božským vedomím. Oni ukazujú cestu, oni prebudzajú ľudstvo. Tak sa to deje. Trusty ukázali, čoho sú schopné. To, čo dali. Preto nebudú žiadne trusty. Odvolávam trusty. Gosakty píšu vedci Akadémie vied. Nie všetko, čo tam napíšu, zodpoveda pravde. Oni píšu to, čo pokladajú za potrebné. Kto sedí v Akadémii vied? V Akadémii vied sedia sluhovia iluminátov. Všetky akadémie vied vo svete boli začlenené do systému a boli postavené pod kontrolu Vatikánu a Opus Dei. Opus Dei ich kontroloval. Tajne. Vždy. Rozumiete? To sú tajné systémy riadenia, ktoré sú skryté od ľudí a ktoré sú nasmerované proti ľudstvu. Preto ja nechcem hovoriť zle o týchto vecoch. Oni sú možno aj úprimní, píšu to, čo vedia, avšak nie všetko, čo píšu, zodpovedá realite. Jediné, čo chcem povedať, je, že absolútne potvrdzujem, že Sovietsky zväz bol najlepším výtvorom za posledné roky, ktorý si pamätáme. Celému ľudstvu ukázal, ako ľudia rôznych národností, rôznych tradícií a tak ďalej môžu žiť pod jednou strechou a tvoriť spoločnú vec. Môžu žiť v miery, vážiaci jeden druhého a vo vzájomnom porozumení. Ja si pamätám, čo je Sovietsky zväz. Ja som tam žil. Vidím to peklo, čo tu teraz na zemi zinscenovali. V mojej krajine tiež. V tej, ktorej som sa narodil, v Sovietskom zväze. Nie som občanom Ruskej federácie a nikdy ním nebudem, pretože som zdravomysliacim človekom. Nie je možné byť občanom firmy, britskej firmy. Aj samotné korporátne právo Ruskej federácie urobilo všetko tak, aby neboli žiadni občania Ruskej federácie. Ani nemôžu existovať, pretože Ruská federácia nemá právnu subjektivitu. Je to súkromná spoločnosť. Je to nahromadenie admirálskeho pirátskeho práva na kontinentálne právo. Je to zmocnenie sa okupácia. Podľa medzinárodných právnych noriem, tak chcem povedať, že ľubovoľný pirát, ktorý prišiel na kontinent, na kontinentálne právo a nesie tam svoje pirátske admirálske právo, aby obsadil na súši to, na čo nemá právo, potom ľubovoľný občan má právo
to je medzinárodná právna norma, má právo obesiť tohto piráta na najbližšom stĺpe. Je to napísané ešte dávno v minulosti a nikto to nezrušil, neodvolal. Ľudia o tom nevedia a nepamätajú si to. Preto aj Ruská federácia a aj ostatné korporácie, ktoré obsadili a zobrali ľuďom ich vlast, štát, oni musia teraz buď evolučne odovzdať moc národu, alebo musia byť odstránení. Nemajú inú cestu. Sú v krachu. Sú nikto. Ich temný, nevedomý, cházarský model obchodovania skončil. Prečo sa hovorí, že práve Slovania sú teraz jedinou prielomovou silou? Pretože Slovania v sebe nesú starodávnu genetiku, znalosti a vedomosti zemného nebeského prúdu, obraz rodového podobenstva, najvyššieho tvorcu. Preto je v nás zakodované. Na zemi je veľmi veľa Slovanov. Rôznych Slovanov. Jednoducho oni nevedia, nepamätajú si to. Slaviani nie sú národ, Slaviani sú znalosti. Znalosti, ktoré sa odovzdávali aj geneticky. A aj z pokolenia na pokolenie. To je kultúra, je to stav vedomia, je to úroveň duše. Pretože ak je to vysoká duša, je schopná udržiavať a chrániť tieto znalosti. Brániť, niesť a realizovať ich. Preto Sovietsky zväz zarábal peniaze. Sovietsky zväz sa prakticky nedotkol 5 miliónov tón zlata, pridelených mu od White Spiritual Boy. Na rozdiel od všetkých ostatných štátov, Američania dostali pre svoju súkromnú spoločnosť FED 10 miliónov tón. Pre Ameriku na jej rozvoj ako korporáciu. Sovietsky zväz dostal od White Spiritual Boy 5 miliónov tón. Stalin sa ich prakticky nedotkol. On vytvoril model, kde je možné mať tieto energie, no nerozhadzovať ich, ale zarábať. Sovietsky zväz zarobil toľko peňazí, toľko zlata, vytvoril toľko možností, že ako vidíte, so svojím prístupom, keď zostali bez silného vodcu v noci Svaroga, tie temné, pekelné sily boli na vrchole svojich deštruktívnych možností. Oni urobili všetko preto, aby okradli národ Sovietskeho zväzu, aby ich vykonali genocídu, nahúckali ľudí jeden proti druhému a tak ďalej. Všetko je napísané. Všetko je v ich dokumentoch CIA. CIA je organizácia, ktorá slúžila ministerstvu financií USA a Fedu. Vidíte, komu slúži CIA? Pozrite sa, keď je zaregistrovaná a odkiaľ je financovaná. Všetko pochopíte. To nie je centrálna špionážna agentúra Ameriky a amerického ľudu. Nie! Je to súkromná bezpečnostná spoločnosť iluminátov. Ako všetky ostatné. Súkromná spoločnosť. Na túto tému sa ešte porozprávame zvlášť. Všetky knihy písali ľudia, všetko sa prepisovalo a menilo. Dám ti informáciu z energoinformačného poľa Zeme, kde je všetko zapísané. Dám ti zvlášť rozhovor o ráde. Hlavné, čo je treba pochopiť, je, že rád hospitalierov vo Vatikáne je fejkový rád. Neexistuje rád hospitalierov vo Vatikáne, je to fake. Neexistuje vo Vatikáne ani maltejský rád, je to fake. Všetky ich rády sú fejky. Naozajstné rády nie sú žiadne maškarády, žiadne listiny, žiadne tajné sprísahanie. Naozajstný rád je nebeský energoinformačný agregát. Egregor. Ľudia, ktorí tomu rozumejú, to je tí, ktorí dosiahli úroveň recár, rytier, rekomí car, vyvolený král, všade král. To je preklad zo sakrálneho významu. Car, celný ári, s kráľom v hlave, ten, ktorý aktivoval všetkých 9 úrovní vedomia a pracuje so všetkými 9 úrovňami vedomia. To je rytier. Keď človek dosiahne túto úroveň, stáva sa rytierom. Víťaz. To je cesta k rytierstvu. Víťaz a rytier je prakticky jedno a to isté. Akurát víťaz je ten, kto rozvinul vitálne telo, to je bezkontaktný boj a tak ďalej. Ten, ktorý môže viesť obranné a osloboditeľské vojny na hodzakú vzdialenosť.
Vitálne telo je astrálne telo v modernom jazyku. A rytier, rekomí vezde car, vyvolený všade král, je vždy a všade ser. Treba rozumieť, odkiaľ to pochádza. To je suverén. To je predstaviteľ Boha na zemi. Najvyššieho razuma. Oni vždy chránia a tvoria. Toto treba vedieť. A nielen mečom a štítom, ale aj tvorením, štecom alebo hocičím iným. No všetci sú to bojovníci. Chcel by som dať všetkým bratom a sestrám, všetkým ľuďom na zemi jednu radu. Jednu správnu radu, ktorú by mali počúvnuť. Musia sa prebudiť. Musia si uvedomiť a uvidieť to krivé divadlo, zločinecké divadlo, ktoré je nasmerované proti ním samým. Musia sa prestať zúčastňovať na ňom, prestať ho podporovať, prestať o ňom hovoriť, rozmýšľať o ňom. Treba pochopiť, čo sa vo svete deje. Treba uvidieť všetkých tých zabijakov, pedofilov, zoofilov, tých perverzákov, ktorí sú teraz dosadení do riadenia týchto korporácií, ktoré sa volajú štáty. Pozrite sa, ani jeden líder Európskej únie nemá deti. Ako môže riadiť spoločnosť? Ako môže ľúbiť deti? Koho vo všeobecnosti je schopný ľúbiť? Okrem svojho zadného miesta. Nikoho. Sú to psychopati. Vypestovaní, umelo genomodifikovaní psychopati naplnení neexistujúcimi dogmami. Dogmami nasmerovanými na zničenie sveta. Toto si treba uvedomiť. Oni nemajú silu. Všetky sily im dávajú sami ľudia. Tým, že im dôverujú, rozprávajú sa o nich, diskutujú o nich, chvália ich, hania. To je jedno. Prestaňte sa pozerať na tieto zdochliny. Pozerajte sa na svojich rodných, blízkych, na svoju krajinu, na svoju vlast, na svoju zem. Razum, vedomosti, bratstvo. Toto je to, čo vo vás má byť. Pravdivo, skutočne. Je mi veľmi ľúto tých, ktorí si tieto veci neuvedomia. Nedôjdu k nim. Preto im radím. Obráťte sa k svetlu. Svetlo sú vedomosti, správne vedomosti, naozajstné vedomosti. Prestaňte opakovať ako papagaj jeden za druhým to, čo povedal. Rozmýšľajte svojou hlavou. Preverujte, staňte sa mysliacimi. Dôveru je možné dávať iba odôvodnenie. Nie je možné dôverovať pekným obrázkom v televízore. Peknému oblečeniu alebo nejakému emocionálnemu predvádzaniu sa nejakých hercov na tejto televíznej scéne. Treba preverovať odôvodnenia rozumne, pretože je to váš život. Vám najvyšší tvorca dal život. Musíte si ho vážiť a správať sa k nemu veľmi premyslene. Správne, seriózne a dospelo. Potom sa váš život premení na vašu vzostupnú cestu tvorcu. Kým sa máte stať? Máte tvoriť, máte sa rozvíjať a musíte byť veľmi, veľmi silní. Благодарю.